Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes sa pozrieme na dosev trávnika. Sme vzadu za domom a ako som vám už hovoril pri výrobe aerifikátora, zadný trávnik som zničil, keď som robil terasu. Čiže máme trávnik zdecimovaný, máme tu menej ako 50% trávnika, pôvodného koberca. Musíme ho nejako dosiať. Na ukážku vám prikladám zábery môjho pseudotrávnika a poďme spolu ho dať do formy tak, aby dobre vyzeral. Na dosev trávnika budeme používať vysokozaťažovú trávu od Wolf Garden a rovnako štartovacie hnojivo. Toto štartovacie hnojivo je dobré kvôli tomu, že ako sa tu píše, zvyšuje spoľahlivosť pri klíčení. Na výsev a hnojenie trávnika budeme používať už ukázaný výsevný vozík od spoločnosti Hecht. Všetky materiály, ktoré tu používam, vám dám do popisu pod video. Pred dosevom trávnika je potrebné pôvodný trávnik skosiť na čo najnižšie, znovu spraviť vertikutáciu a následne rozhodíme substrát. Plochu pred vysiatím trávnika sme si prebehli vertikutátorom, aby sme rozrušili vrchnú vrstvu pôdy. Následne tento bordel, ktorý vznikol prerezaním, vyhrabeme pomocou hrably. Po vyhrabaní trávnika rozhádžeme substrát, ja používam tento. Obsahuje krmičitý piesok. Piesok zabezpečuje, aby substrát bol vzdušný. Táto časť pseudotrávnika bola na jar ošetrená aerifikáciou. Ak máte záujem, v pravom hornom rohu vám priložím odkaz na video, kde som túto aerifikáciu robil. Substrát rovnomerne pomocou hrably roztiahneme po celej ploche, ktorú ideme vysievať. Pomocou dlhej laty alebo vodováhy si zrovnáme substrát. Eliminujeme tak väčšie jamy v trávniku. Podklad pre výsev máme nachystaný, pristúpime k nasypaniu osiva do výsevného vozíka. Výsev pomocou takéhoto vozíka je rovnomernejší, ako keby ste to rozhadzovali rukou. Vozík má štrbinový mechanizmus. Veľkosť štrbiny sa nastavuje pomocou páky medzi trúbkami rukovete. Stupeň veľkosti štrbiny sa nastavuje podľa veľkosti obsahu vozíka. To znamená, či už použijete semeno trávy, hnojivo alebo piesok. Pre každú vec je potrebné použiť adekvátnu štrbinu. Použité osivo je pre záťažový trávnik. Výhodou tohto trávnika je, že rýchlo klíči a už po 8 týždňoch je dostatočne hustý a zaťažiteľný. Takto vyzerá plocha po vysiati trávneho osiva. Vysiatú plochu pohnojíme pomocou štartovacieho hnojiva od Wolf Garden. Toto hnojivo zabezpečí mladému trávniku výživu po dobu 6 týždňov. Výhodou tohto hnojiva je, že zvyšuje spoľahlivosť pri klíčení, má vysoký podiel fosforu pre silný a zdravý vývoj korienkov a trávnik rýchlo zahustuje. Na hnojenie použijeme zase tento vozík. Štrbinu na vozíku musíme nastaviť podľa veľkosti zrn tohto hnojiva. Ďalšou výhodou tohto hnojiva je, že zrno hnojiva je relatívne rovnomerné, je rovnakej veľkosti. Ak ste pozerali moje video o jarnej údržbe trávnika, odkaz vám dávam vpravo hore, tak som použil hnojivo, prvé, ktoré som zohnal tu v obchode, ale nevýhoda tohto hnojiva bola, že veľkosť jednotlivých zrn hnojiva bola rôzna. Tým pádom to hnojenie nie je rovnomerné. Ak používate takéto štrbinové vozíky, je lepšie, pokiaľ máte to hnojivo kalibrované, rovnakého rozmeru. Po vysiatí a po hnojení trávnika pristúpime k valcovaniu.
Valcovanie je dôležité z dôvodu, že osivo aj hnojivo sa dostane do lepšieho kontaktu s pôdou. Osivo lepšie prijíma vlahu z pôdy pre lepšie klíčenie. Trávnik máme vysiatý, už ho musíme len pravidelne zalievať. Osivo aj hnojivo, rovnako aj vozík som kupoval v spoločnosti Boyle. Z toho dôvodu, že to mám autom zhruba 3 minúty od domu, na spiatočke 7. Ak bývate ďaleko, nezúfajte, majú aj e-shop. Linky vám priložím do popisu pod video. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Vidíme sa pri sledovaní ďalšieho videa. Ahojte!